Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Kam selektívna pamäť obstarožnej pani Magdy Vášáriovej, herečka a neslávne známa diplomatka Magda Vášáriová sa počas dlhých rokov vždy z času na čas odkiaľ si vynorila, aby národ slovenský oblažila svojimi duchaplnými bonmotmi, ktoré však neomilne strieľajú výlučne do vlastných radov. Od predčasných parlamentných volieb je na očiach neustále, vyjadruje sa ku všetkému. Všade bola a všetko videla, tentokrát opäť perlila u susedov v Českej republike. Link na video máte v popise videa.